Jede tam benzín. Aha. Koľko skromí ofinu. Žiguláka máme tu, na polodielny. Ideme vymeniť kolesa. Prvorade je koleska, no, lebo to, čo máme koleskama. No. To sú také nízkoprofily. Dáme to dole, spojku opravíme, motor opravíme. Myslím, že Duša prežila asi, ne? Tá je ustrihnutá. Dáme bez dušáky. A ešte sme neukázali, že čo sme dostali k Žigulimu. Žiguláku sme dostali kopu materiálu. Čo to je? Waterpompa, ne? Asi? No. Waterpump. Waterpompa. Spínačku. Spínačku to máme, to páček jak oné. Na letadlo. Látničky. Brembo, ne? Ukáž čo to je? To je nejaké ruské. Ibatny. Ibatný. Ibatný. To je waterpompa nejaká, ne? Ukáž. Čo je? To je streho tež? To je ona, ne? Ukážu. No. To je celé teleso. Vidíš? Áno, to je celé. Ty kokos, tam môžeme waterpumpy meniť každý rok. Je vidno, že sa to asi prehlíva. Spojku máme novú, troška takú. Tá bola na drifte, niekde na babe. Ako nebola použitá, len hrdala to. Ty, bola? Čo je v tej igeličke? Vieš, ruská igelička, ne? Čo to je? Vydávateľstvo Tatran. Ty kokos, to je čo pamätá. Čo nám to tu ponúka? Čo to je? To je regler z Altíka, není? No, tuším, no. Regler to není, to je... Čo to nebude regler, čo to máš láž regulátor. Tam je regulátor, ten černý. To je regler. Čo toto je? Regler. Čo je? Iba samé reglére. Čo? Altík. Altík, bariaké pičoviny, kokotiny. Rozdielovač. Rozdielovač to. No. Komplet aj s kokotom. Je to tarčo? Dedo povedal, že nám to nedá s tým kýblíkom a nakoniec nám ho dal. My neostal penál. Víš, kde tam prída? Šujko, ten sa už teší, podľa blechy chytil. Podľa pustiť to na pejska. Šujko, poď sem. Sme to stáhnuť, dotáhnúť. Sme na plánu. Lebo nemáme to za čo chytiť. Máme to za čo zdvihnúť, víš? Podbehy sú trocha chytené. A tento plech je moc tenký, lebo to je iba tak krytý. No. To som sa radiférak, ale zmena plánu. Zvedám, jak to stáhneme ze štyrkovku asi, čo? Ježišmarja, to je bucho, tu raz to tu drbne do jamy. Stáhneme lidi, myslím. Takže ne, čo? Nešlo to podľa plánov, tak jak sme rátali, ale sa to už lepší jak na aute, no. Takže Otávka prežila, Žiguli prežil, takže tak.
je venku. Bože. Dobre, spravíme z toho bezdušák, z tohoto. To bude v pohode, sa mi zdá. Len tú prednú sme rozrezali včera. No, vydiera do piči. Dáme dušu, dáme tam venku, uvidíme, čo to spraví. Keď to bude držať, tak to bude držať, ale asi iba chvíľu, si myslím. Dobre, spravíme tu porádek. Nič, vyzujeme. Keď to vyvažovať budeme, zatiaľ ne. Že na highway to nepôjde. Bude rád, keď pôjde na ulicu, ne na highway. Dobre, udvieme sa. Udvieme sa, vole. No Ferino sa stará o golesa. Ja som tu odpojil AC pumpu. Strašný dým odtiaľ ide. Ale ja čujem, že to najsíce. Tak. Takový sajrajt. Sa nechcelo ísť. Musíme to prečistiť a ozveme sa. No. A tu sme prefúkli. A uvidíme. Jak pekne to je. Jaký humus ešte furt ale. A ide. No. Podívaj. Troška tu asi vítem pre... Hrav nám to tu nezhorí. Ty kokos, to je. Francek spravil koleso jedno. Bezdušové. Som to musel vybrúsiť, ten ráfik, však to bolo hrdzavé. O tom komunisti ani nesnívali, čo? Aha. Že tam nebude duša. Normálne pumpovala? No, jak blázen. To je nová ten nešla. Vidíme, čo to čo spraví. Či to len nebude ešte upchať tie výšky, by to nešlo, ja nevím. Sa mi zdá, že tu to netlačí. No. Pichni mi ho tam. Pichnem si ho tam. Výkylač vyjebaný. Dočapujeme, už tu nemáme osy. Francek dočapuje benzínek. Môžeme čapovať. No, to si sa bal, čo? Máme aj nový akumulátor. Najdrahšie na aute. To očí motor poriadne, ne? Čo tu máme tú chabú baterku. Máme neutrálek. Skúsime zapnúť budiky. A? No a to, koľko sme tam dali benzínu, čo to má? Jakú nádrž? Držíš brzdu? No? Pusti. Normálne švíca. No, to má to napísať. No aká máka ten pedál? No počkaj. Ty kuku, jaká pekná paka. Tam je nejaký veteránek. Čo ti jebe? No. Môžem. Počkaj, kde to má sítič? Táto? No. Počkaj. Nejde tam benzín. Aha, koľko skoro mi ofinul. Dobre, to mám sa doriešiť.
Ale naspäť to aspoň išlo chvíľu, no. Dobre, doriešime, prečo nám tam nejde benzín a ozveme sa. Že nemám vlasy. Ja? Kurva. Dobre, Pekné, ne? Pekné. Keď tam pôjde benzín, bude to pekné, no. Prečistili sme ešte túto hadicu. Bola tu na hovno paska, bolo to upchaté, sme to prefovokli. Je tam nejaký špinavý benzín, hľadám túto Franckovi teraz nezhorí obočí. Poď, ideme to natočiť. To je plyn, že toto? A teraz, že si tyč vytáhnutý? Je asi, no. Ha? Čo je benzín? Skúšaj, to vybuchne. Výhod, rýchlosť. Ne, bez plynu. Počkaj, skúsim ho napunkovať. Hop. Skús zavrieť sítič. Ty si ho musel zavrieť, nedávaj rád. No zavretý. Áno, No. to preto to nejde. Môžeme pridať plyn? Počkaj, ešte, naštartuj ešte. Troška to reagovalo. No. Ešte tu je pricpaté na tríske. Máš sítič vytáhnutý? No. Skús pridať plyn a ho stáhnuť. No. Sa troška strikať. Karburátor otvoriť. No. To je zalepené. Pošťastilo sa, ale vysálo to benzínovka z toho karbesu. Že by tá pumpa nefungovala. Hadici dole. Tu máš one. No, nahoríš. Ťažší tam ide. Poplevaj. To je... No, tu koko na ten výkuk do piče. Počkaj, skúsime tam fúknuť. No. Dáš fúkárek? Hadicu. No, trysky prilepené. Dobre, daj Andri. Nech to tu nešpícha ten benzínka, táto. Sa pripchalo. Pripchalo. No, tu ide zase. Ešte mu daj. Už tam to natekol benzín dosť. Počkej.
No. Počkej, ja som stiahol zase oné násku. Počkaj, skúsim ešte raz. Už sa snaží trocha. Pumpuj. Můžeš zašpatovat. Dusí to, no. Dáme toto dole, ten vrch. Koukneme do toho, čo? No, čo nám ostáva. Karbeť máme venku. Počkej, to mám stláčiť, počkaj. To mám stláčiť a vysunúť do piče ven. Poleva, vidíš, tu nám teče. Všetko vyglancujeme. Jasné. To je v piči. Táto bola tu daj tam, dobre? To vyberiem, to si napamätám, že bude vpravo. Dobre? Krúcime to. To není nič. A prefúkneme to radšej. Aj right. Chyť to. Normálna herda nachytá toto. Herda. Písek. Toto. Jedze to. No. Super písek.
neošplichaj majskame. Točíš to dobre? Mám to do druhej komory? Tu je tu dražka. Dobre, ja sa pýtam. Takže spravíme aj do druhej. Vybereme tieto dve za pošťastí za obidve hrány, aby som to neodlomil. Sranda, že to ide povoliť, ty kokot. No tak, prečo by nešlo zase. Trísek do piče. Mohli rovno naštrekovaný spraviť, naštrekovač je hotovo. Na plyn. Ty kokos, skoro som ešte sroval tu okolo zjebal. Či máš dve do piči, čo? Ešte máme jeden karburátor v kufri, ale ten je tiež dosť zajebaný. A vypadá lepší. No, tak zrovna v krabičke od Bošu nebol. Zedo, baterka a benzína to musí chytiť na brnk. No, ty to bol moc múdry, že? Koľko toto na brnk do piče. A už trika benzín cez tú trísku. No. Cez tú, čo sme potrebovali. No. OK. Natoč to. Vidíš to? Dobre, skúsme to zložiť. Môžem? Leky ty vole! No. Vesitiču? No. Čakaj, skúsim. No skús. Pribusuje ho nejaké. No. Čo je to, Mino? Doraz. No ale pokrok nejaký je. No. Spojka funguje, motor ide jak tak, ešte svičky. Trase sa to tak drahý pes. Ešte brzdy dáme ovzdušie, poďme to vyskúšať. Keď sa podarí, ešte tam dáme filter.
A čo nám išlo hlavne, čo nás potešilo, tú spojku odlepiť. Odlepila sa nám lamela. Sme tam jebli rýchlo, cez štarter sme to jebli a sa to odlepilo. To sme ani nečekali. Gifli to, počkaj, kúknem, či to není one. Kválky, no, lebo hej by to bolo. Není to nič moc to, ale... Vynehala tam svíčka nejaká. Jedna poplata svína. Táto svína. Neviem, či by sme nemali aj káble. Upiť? No. Pátečka ide. Jak to tu ide? No to by malo, nejde asi. Nejde ništ. Ty kokot. Predestekačka to To je je. prvá Audi, tu bola vyrobená. Niekto tu vyškrábal kružky, jen. Čo ti jebe? Dobrá čepica píše. Nedrží. Ty Angela si, že? No. To tam pôjde. Pôjde. A to nedáme kúriť, ne? Pekné svetla toto má. Kazeťak. Rádio. Koľko ešte tam kúpiť, no, na nejaké stanicu.